Tak čo o čom sa ideme baviť? O dotyku. O dotyku. Ja by som sa ťa spýtal, že keď ty mávaš workshopy Mhm. s ľuďmi a vy tam pracujete s dotykom. Áno. Áno. A čo im ty k tomu dotyku povieš? No, až toľko im toho nehovorím, viac majú prežitky, ale v rámci toho rozprávania sa učíme, alebo si vysvetľujeme, aké formy dotyku môžu byť. OK. Môžeš dotyk dávať, Aha. môžeš dotyk príjmať, Aha. môžeš si dotyk brať, Aha. alebo môžeš dotyk dovolovať. Aha. A ešte si ho môžeš aj vypýtať možno. Keď si ho vypýtaš od niekoho a Už to niekto ti ho dá, tak ty si ten, ktorý prijíma Tak a to niekto je ten, prijíma. kto dáva. Čiže OK, niekto dáva OK. pre teba. Ale čo je tam dôležité, to, čo ja vlastne zdôrazňujem, alebo to, čo ja učím pri tom tantrickom vedomom dotyku, lebo to je ako o ničom inom, len o tom, aby bol ten dotyk vedomý. Tak byť prítomný, byť tam, o nič sa nesnažiť. A no, tá veľa vecí ma k tomu napadá, ale proste neviem vôbec, ako mi to tak, že čím začať možno, že skús to tak, že kde by si to chcel. Dobre. To je dobrý začiatok. Takže dotyk môžem príjmať, dotyk môžem dávať, dotyk môžem odmietnúť. Dotyk si môžem brať. Dotyk si môžem Ja sa brať. budem tváriť, že ho dávam pre teba, ale ja ho chcem, tak ja ti ho budem dávať. Aha, Hej, OK. že to je branie si. Aha. A môže byť branie s dovolovaním alebo bez dovolovania. Samozrejme to bez dovolovania by nemalo byť a nemal by byť ani akceptovaný. Aha. A ani by ho človek nemal robiť. Aha. Alebo si ho proste brať. Aha. A potom je branie si s dovolením. Čiže to je také, keď ja mám chuť sa dotýkať muža alebo ženy Áno. alebo nejakého tela, Áno. potrebujem sa vyživiť tým dotykom, Aha. tak predtým by bolo fajn sa opýtať, že môžem sa ťa dotýkať? Môžem sa ťa dotýkať a môžem sa ťa takto a takto dotýkať. Je to pre teba OK? Je to OK s tvojimi hranicami? Aha. A to je ten dotyk braný, ale s povolením. Áno. Jeden berie a druhý dovoľuje. Vždycky je tam dynamika tých dvoch ľudí. A toto, čo teraz hovoríme, že beriem dotyk, dovoľujem dotyk, tak to je super v nejakých cvičeniach, v nejakých terapeutických cvičeniach, v partnerstve, super si to skúšať. Veľa to človeka môže o sebe naučiť a veľa sa môže dozvedieť o sebe, ale čo sa týka v tantre a v trebárs tantrickej masáži, ktorú ja učím, tak tam by mal byť vždy dotyk, ktorý dáva a dotyk, ktorý príjma. Ten človek, ktorý dáva, by si nikdy nemal brať. OK. Hej, že tam je naozaj, tam ako náhle si berie, tak už to nie je v rámci nejakých hraníc, už to nie je niečo etické v rámci tej tantrickej masáže možno? Presne tak. Okay. No, aj keď by sa mohlo povedať, že dobre, teraz príde klient, ktorý sa chce toto učiť, a s ktorým to je vykomunikované, ale nebudem sa tváriť, že je to tantrická masáž. Okay. Hej, proste je vykomunikované, ideme urobiť nejaké cvičenia, lebo potrebujem si zakúsiť nad sebe, aké to je, že keď dotyk dovolujem a tak ďalej. Je to v rámci nejakej terapie, tak áno, ale nie, že veľa trebárs viac mužov ako žien prídu na kurz tantrickej masáže, lebo si tak myslia, že budem sa dotýkať ženy a ešte by mať za to aj zaplatené. Ne, však dotyk ženy mi robí dobre, tak ako budem sa aj dotýkať, ale mi za to zaplatené. Nie je to paráda? No tak ako ja ich trošku vyvediem z miery z toho, že im vysvetlím, ako oni to sami pochopia a sami to vidia, že čo všetko ten dotyk, čo sa všetko môže udiať, čo všetko to obsahuje, koľko to má rôznych aspektov a oni vlastne veľakrát sa rozhodnú po nejakom mojom kurze, čo neviem, či je dobrá reklama, ale veľakrát sa rozhodnú, že začnú dávať tantrickú masáž ženám bez intimnej masáže najskôr. Okay. Pretože to tak potom ako nejak navnímajú, že aha, ja doteraz som si dotyk bral, doteraz som vôbec nevedel, čo je to dávať dotyk. Alebo potom je ešte opačná strana. Veľa ľudí ten dotyk vie dávať, ale nevie ho príjmať.
A to sa tiež učíme. Lebo to Je dávať, ale nevie príjmať. Aha, okay. Lebo to príjmanie je také, že teraz by som ja mal niečo pre toho druhého. Alebo ako naplno si vychutnať to príjmanie s tým, že nemusím sa tváriť, ako mi to robí dobre, pretože som potešil toho druhého. Chápem. Ale fakt sa spojiť so sebou, či je to pre mňa, či je to moje, to, čo sa mi páči, to, čo ja chcem, alebo to, čo chcem, aby ten druhý bol v pohode, tak predsa sa tu budem tváriť, že bolo to príjemné, bolo to príjemné. A pritom ako... Takže... Ja by som sa potom ešte vrátil k tomu, že ako dávať a nebrať si, ale predtým ešte by som sa ťa opýtal, teda tam boli 3, že dávať dotyk, prijímať dotyk, brať si dotyk s povolením a s nepovolením a ešte tam bol 4. Aha. Ako keby tá 4, volá sa to will of consent, alebo kolo súhlasu. Hej, to keď si proste zadaš na internete, to nájdeš. Ale vlastne tam ide o tú dynamiku, že pre koho to je. Vždycky je tam otázka, pre koho ten dotyk je. Je jeden dávajúci a jeden prijímajúci, tak toto je vždycky pre prijímajúceho. Samozrejme vždy s hranicami dávajúceho. Nebude dávajúci dávať proti svojim hraniciam. Vždycky tam sú tie hranice. Ale ten je pre ňo. A ten, kto si berie a ten, kto dovoľuje, tak je to pre benefit toho, kto si berie. To znamená, že vlastne ja si zoberiem dotyk a ty mi to dovolíš, ale ja si zoberiem, ktorý ja chcem. A ja sa ťa môžem spýtať, že no to sú super cvičenia, že napríklad môžem sa ťa dotknúť tak a ty povieš áno alebo nie. A keď ty povieš áno, tak ja tomu áno budem fakt dôverovať a fakt si to užijem. Proste. A toto je ďalšia vec, ktorú veľa ľudí nevie, a tu by som povedala, že zvlášť ženy nevedia, čo chcú. Keď ja dám cvičenia, že tak poďme si trénovať, poďme si urobiť takú skúsenosť, aké je to, keď si dotyk zoberiem, že máš tu to telo a čo by si vlastne chcela. Spýtaj sa, čo by si chcela. A teraz ako, ja vlastne neviem, čo chcem. Ja vlastne neviem, že čo chcem. Asi viem, wow, tak ako... A pritom, keď sa spýtam, vždycky sa pýtam na tých mojich kurzoch, keď preberáme túto tému, aj mužov, aj žien, najprv mužov, potom žien, a napríklad, že či sú tu muži, ktorí by chceli, aby si ich niekedy žena tak ako vzala. Že ona je tá, kto si ich tak ako vezme. Kto proste... To, čo vedie ten akt. Tá, čo si vezme ten dotyk, lebo proste ho nejak ako chce. Hej? Vezme si toho muža a proste ho, ja nechcem povedať, tam preťahne. Ale proste... A všetci muži dajú ruku hore. Všetci. Raz som mala jedného, ktorý sa tváril sveto, ale potom ako povedal, že vlastne, hej. Najprv povedal, tam som bol kedysi, už som tam není, odvtedy ako som osvietený a neviem čo. Ale potom teda ako postupom čas kurzu uznal, že vlastne áno a jemu by to urobilo dobre. A keď som sa spýtala tú istú otázku žien, všetky ženy, tam bolo menej rozmýšľať, tam som ani jednu nemala, ktorá by povedala žene, že vlastne ako všetci, neviem, že by to malo byť stále, ale mali by sme tú dynamiku vedieť, že si môžem niekedy zobrať, ak viem, že to v súlade s tým človekom, samozrejme. A vedieť si zobrať, o tom vedieť, čo chcem. Byť aj v tej sexualite, že čo je pre mňa to, čo by som ako chcela. Ale veľa ľudí, hlavne teda žien, to nevie. Ja neviem, čo by som vlastne chcela. OK, tak potom musíme pracovať na tom. Ja sa ešte raz skúsim vrátiť na ten začiatok. Takže z toho, čo som ja pochopil, tak sú 3 druhy dotyku, s ktorými pracuješ ty. Dávam dotyk, prijímam dotyk a beriem si dotyk. To sú 3 základné formy dotyku, s ktorým ty pracuješ na workshopoch s ľuďmi. Ako učíme sa
Nenazvala by som to, že pracuješ na workshopoch, nazvala by Učíte som sa to, rozlíšiť. že učíme sa, že tie formy dotyku môžu byť dávam, príjmam, beriem, dovoľujem. Dávam, príjmam, beriem, dovoľujem. A myslím si, že by sme mali vedieť, ako plávať medzi všetkými. Že by sme mali vedieť si zobrať, mali by sme vedieť dovoliť a ako aj v tom môže byť, nie dovoliť, pretože to vytrpím, ale vlastne ako hlavne v tom partnerstve, keď toho človeka milujem a vidím, že on si to berie, že mu to spôsobuje potešenie a tak v konečnom dôsledku je to príjemné aj pre toho príjmajúceho. Takže ako to není, že dovolím a trpím, ale na tantrickej, áno, toto je niečo, čo vysvetlím, ale vyslovene už pri tej tantrickej masáži, teda naozaj to, čo hlavne učím, je dávam a príjmam. Tam by ten človek, ktorý dáva tú tantrickú masáž, mal len dávať, nemal by si brať. No a toto by bola tá otázka, že ako teda ja si predstavím, hej, že ja som tantrický masér a príde mi tam žena, ktorá ma naozaj veľmi priťahuje. Ale máme ten úvodný rozhovor a ona si tam teda už lahne a na mňa teda akože to telo tak zareaguje, že ja vlastne ani nechcem, lebo mne bolo vysvetlené na tvojom kurze, že ja mám v rámci etiky tejto mojej práce, mám len dávať dotyk, nemám príjmať. Ja si to aj poviem a ja to viem a aj tak napriek tomu tá žena tam leží a vo mne tam začne niečo také príjemné byť. A teraz je to? A teda, že ako teda oddelím, ako teda spravím, aby som nebral si, aby som len dával. No a teraz oddelím to, že jedna vec je, že ty tam môžeš niečo cítiť. Také príjemné. Samozrejme. Jedna vec je, že ty si ľudská bytosť, ktorá proste cíti. A to ako proste to, ako s tým, ako je to tak. Ja môžem byť v autobuse, ja môžem cítiť nejakú energiu, môže to byť sexuálna energia alebo akákoľvek s niekým v tom autobuse, neznamená, že teraz idem za ním a idem proste niečo, alebo niečo. Hej, ako. Takže to je jedna vec, že cítiaca bytosť a to je v poriadku. Čo nie je v poriadku, čo ja učím na tých kurzoch je, keď sa toto stane, ty dáš tomu pozornosť a začneš to vyživovať. Začneš to tak akože užívať? Začneš si to užívať a začneš brať. Kým to len cítiš a si len ten vnútorný pozorovateľ, ktorý si povie, to je zaujímavé, ale som v tom strede. A ono to není, že niekto ti povie na kurze a zrazu sa to tak deje. Ono je to tak, že ty vlastne prechádzaš nejakým procesom, nejakou výučbou, takou spájania so sebou, čo sa deje vo vnútri, ako byť prítomnosť, ako sa naladiť na to telo. Ja treba zúčim, to není o technike, že ten dotyk ide tak a tak a tak. To sa naučí každý. Ale ako sa sprítomniť? Ako sa sprítomniť, keď začneš byť nervózny? Ako sa sprítomniť, keď proste tam prídu nejaké myšlienky? Ako fakt tam byť na 100% pre toho človeka? Takže ako jasné, že cítiaca bytosť si a je to normálne a v poriadku. Čo nie je v poriadku už je, keď neustrážiš alebo neustráži ten človek hranice svoje aj toho druhého a začneš si brať. Takže ja vlastne by som to mohol oddeliť to branie si tým, že budem prítomný. Áno, presne tak. Presne tak. A toto ma tiež ešte zaujalo, pretože si vravela, že ty učíš ľudí, aby sa dotýkali vedomo. Čiže prítomný dotyk. Čo pre niekoho, čo nikdy nemal skúsenosť tantrov alebo s niečím, s takým slovíčkom, že vedome niečo, že ako to teda sa dotýka vedomo alebo prítomne. Strašne jednoducho vysvetlené, ale náročnejšie na to tak spraviť je len preto, že sme neustále v mysli. Pre nič iné. A pre človeka, ktorý je viac v prítomnosti, tak je veľmi easy dávať prítomný dotyk. Je to veľmi jednoduché. A pre človeka, ktorý je stále v mysli a stále proste nad niečím rozmýšľa a je menej v prítomnosti, tak proste nechápe, čo to je. Takže
a byť prítomný v tom dotyku. Tam, my prechádzame cvičeniami, kde najprv si to skúsia na sebe tí ľudia. Skúsia si, aké je to cítiť dotyk, byť tam, aké je to pod rukou, aké je to proste, ako keď sa vrátim do tej prítomnosti s tým dýchom a tak ďalej, že aký je to nejaký pocit, kde ma to donesie. A no, ja tomu hovorím, najjednoduchšia cesta byť pozornosťou, keď poviem to slovo prítomnosť, tak možno niekto nevie, čo si po tým predstaví. Ale byť pozornosťou tam, kde sa niekoho dotýkam. Do toho nebyť v krči, ale nadýchnem sa, vydýchnem a tým pádom moje telo sa uvoľní a môžem sa dotýkať proste voľne. A zase byť prítomný ten, kto prijíma, to je už druhá strana veci, je byť pozornosťou tam, kde sa ma niekto dotýka. Čiže to je taký pozorný dotyk v podstate by sa dal povedať. Hej, je to taká pomôcka, lebo je tam aj ten dých, je tam to, napríklad keď človek začne byť počas tej masáže, to sa často stáva, že tí ľudia na kurze, že začnú byť nervózni, nevedia vlastne čo, ten človek, dajme tomu, sa mu niečo deje a nevedia, alebo či to robia dobre, alebo niečo. Tak ja stále opakujem, nadýchnite, vydýchnite, sprítomnite sa, len tak buďte. Keď neviete ako ďalej, len držte, len položte ruku na srdce. Nadýchnite, vydýchnite, sprítomnite sa. Ono to odíde nejaká nervozita a môžu pokračovať. A tí ľudia to cítia. To cítia. Veľakrát tie feedbacky sú potom, to bolo úplne iné, keď si toto urobil. To bolo zrazu, ja som sa mohla uvoľniť. Lebo ak je ten dávajúci uvoľnený, tak sa aj ten príjmajúci uvoľní. To dáva zmysel. Že vytváram prostredie pre toho človeka, aby sa uvoľnil. Sú to pre mňa nové slova, ale úplne keď sa dotýkam niekoho, alebo keď som dotýkaný, neprejde mi hlavou, že tak teraz asi niekto si berie dotyk a ja mu ho dovoľujem, aby si ho bral. Takže taká fajn infoška pre mňa. Ono veľakrát to ženy cítia, že keď ten muž aj v takom tom nežnom nejakom dotýkaní partnerskom, že to tak ako vyzerá, že ako ju sa aj dotýka, ju hladká, ale pritom jej to je nepríjemné. A nevie prečo. A je to veľakrát preto, že však chcem ti dať dotyk, ale v tom skutočne, čo sa deje, že on si ho berie. Ale sa tvári, že ho chce dať. A nie je to tam pomenované. Nie je to tam ako, že tak ja som sa ťa teraz tak rád dotýkal, lebo mi to robí tak dobre, ale sa tvári, že to je kvôli tebe a tak. A potom vlastne ako, že vlastne nechcem ten dotyk. Ani niečím nepríjemný, neviem čím. A veľakrát je to aj preto to, no. Zaujímavé. A potom to môže byť také nepríjemné tej žene možno aj kvôli tomu, keď ten partner nevykonáva ten dotyk s pozornosťou, keď ho nevykonáva vedomo. Že premýšľa, čo ešte v práci mal urobiť, alebo čo ešte potrebuje urobiť. Ja by som povedala, že veľa mužov má, že ani nerozmýšľa, čo v práci ešte urobiť. Veľa mužov nie je prítomných, lebo sú v porne. A je veľmi častá závislosť na porne a tak ďalej. Aj ženy, ale väčšie percento mužov, ja neviem, že ženy nie. A dokonca vraj v posledných rokoch ženy začínajú ako dobiehať to percento, ja to presne neviem, koľko to je, ale tí muži sú často v predstavách, v tom porne, pretože od toho nejakého tínedžerského veku tam to jediné uvoľnenie, ktoré bolo, tak bola masturbácia. To je na inú tému, takže asi nechcem úplne do toho zachádzať, ale muži sú často v predstavách a napríklad niektorý muž sa nevie zrušiť preto, lebo alebo inak by som to povedala, na to, aby sa vzrušilo, si potrebuje predstavovať niečo. Ale pritom je so svojou partnerkou. A veľa mužov takto ku mne príde na nejakú session. A fakt sa mi stalo, že pán povedal, že ja milujem svoju partnerku a ja toto nechcem. Ja proste, ja som není s ňou. A je to nefér, ona to nevie. A to je jeden taký únik. A toto, čo si ty povedala, že v práci a tak to majú častejšie ženy. Že proste tá žena tak ako nejak to vydrží a tá predstava, čo ešte mám urobiť, ako deti, hentá, čo ešte navariť, alebo aj keď je tá predstava už len to, že mohol by to urobiť tak, alebo tak čo vlastne robí, bože, ani nevie, ako má spraviť orgazmus. Aj tam
Aj Mhm. to je, že si niekde v mysli. Som dosť dobrý, robím to dobre, ako by som to mal To je spraviť? napríklad u mužov, presne tak, hej? Mm. Že to je, nie si prítomný, Mm. proste. Nie. Jedna krásna veta. Všetko v živote je o sexe, okrem sexu. Mm. A táto veta platí fakt ako... platí jedna vec v tom, že sex sa používa na niečo iné ako na zblíženie a intimitu a tak ďalej. Mm. Používa na uvoľnenie stresu, na získanie si lásky a rôzne veci. Ale v druhom platí aj to, že veľa ľudí je počas toho sexu v hlave. Mm. Ako si povedal, som dosť dobrý, robím to dobre, alebo no mohol by to robiť inak, čo robí, alebo už kedy skončí, alebo v práci, alebo v porne. Mm. Tak ako vlastne sme tam není. Mm. My sme tam prítomní. Jo. No. Takže to je asi ten vedomý dotyk, že byť tam. Mm. Ja s dotykom pracujem tiež s ľuďmi. Mhm. A ja tam dotyk využívam v rámci takých jednoduchých pohybových cvičení. Napríklad jeden vedie a druhý je len vedený. Super. Alebo druhý vedie a ten ďalší je vedený. Čiže je tam dotyk, aby som ja vlastne presúval silou moju osobu z bodu A do bodu B a potom náspäť. Ono v tomto prípade podľa mňa nejde až tak o dotyk, ale ide o tú lekciu toho nechať sa viesť a byť vedený. Hej, a to je úplne, to je super vec, lebo aj to je niečo, čo sa potrebujeme, niekto chce mať tak všetko pod kontrolou, že nepustí, aby niekto iný ťa viedol. Hej, že proste ho viedol. Jo. Alebo zase v roli mám ja viesť niekoho, to je prílišná zodpovednosť, to je príliš na mňa, tak zase v tomto sa necíti komfortne. Asi to ako ohmatať týmto, že tak to je super, to je ináč ako aj šibari na to skvelé. Poviem také základné kroky, kým vôbec dojdem do kontaktu s tým druhým človekom, do fyzického kontaktu. Tak prvý krok, kým vôjdem do kontaktu s druhým človekom, že si najprv všimnem seba. Všimnem si, ako stojím, všimnem si, ako sa mi dýcha. Inak by sa to dalo povedať také, že spojím sa so sebou. Sprítomním sa, nie? A ešte predtým sprítomním sa a potom si všimnem, že vôbec niekto vedľa mňa stojí. Niekto, komu sa tiež nejak dýchá, čo má nejaký svoj príbeh, má nejakú náladu, neviem úplne ešte akú. Čiže to je také ako keby ešte taký predkrok pred tým, než sa s ním dotknem fyzicky. A potom ideme do fyzického kontaktu. A ešte sa nehýbeme. Len tam je fyzický kontakt. Dotknem sa ho. A všimnem si, že akú kvalitu kože má, možno, že čo vnímam pod tými rukami. A čo to vyvoláva vo mne, keď sa toho človeka dotknem. A z tohto ideme do pohybu. A hore a dole. A je tam využitý tá pozornosť a ten prítomný dotyk, tak som si všimol, že je tam ja tam zažívam veľmi zaujímavý pocit uvoľnenia a takej plnosti. A ľudia, čo sme tam, tak sme si to potvrdili, že je to veľmi, veľmi vyživujúce. Len keď niekto vedľa mňa stojí, alebo len sa niekto mňa dotkne v nejakom cvičení, pol hodinu a je naozaj tam. A vieš, čo to je? No z môjho pohľadu? Môj kamoš, od ktorého sa učím, Maťo Ďuriš, tak on tomu hovorí, že energetická prítomnosť. Ja som chcela povedať prítomnosť, nie energetická, ale je to prítomnosť. Je to byť prítomný. V podstate aj to, čo aj pri tej tantra masáži, aj pri tých cvičeniach, proste čo je, tak je byť prítomný. Byť prítomný sám so sebou a byť prítomný s okolím. Byť tu, byť proste plne tu. A to sú tie drobné veci, ktoré ti umožňujú, že dotkneš sa a všímaš si, ako sa cíti. Najprv sa spojíš so sebou, kým k niekomu ideš. To je najdôležitejšia vec, ktorú učím pri tej tantra masáži. Hej, že proste navnímať si, čo sa deje, nadýchnúť sa, byť tam. A preto trebárs učím najprv práca so sebou a až potom s druhými. Hej, to by mal byť ako základ. A je to prítomnosť. Je to, keď budeme tu spolu sedieť a budeme len prítomní, tak môžeme zdieľať hlbokú intimitu.
aj bez dotyku. Mm. Hej, a možno, že jak to nazval ten tvoj kamarát, že to je energetická prítomnosť, to už neviem, ale proste je to prítomnosť. Môže to byť prítomnosť, byť prítomný, byť fakt ako plne tu. No. Jo. Pekné. Veľmi pekné, no. Veľmi Mhm. pekné. Mhm. A ja som pozeral minule, aj taký príspevok som dával, že intimita a pôvod slova intimita z latinčiny intimus. Čo tam vyšlo? Vieš čo, že je to Intimus. taká hĺbka, ako je hĺbšie spojenie, čo si ja pamätám. A to je presne to, čo si povedala ty, že predtým, aspoň ja to tak vnímam, že predtým, než idem rozvíjať intimitu, a teraz nehovorím o sexualite, lebo mám veľakrát pocit, že intimita sa práve spája so sexualitou a s niečím takým tým spálňovým, tak predtým, než idem rozvíjať intimitu v zmysle hĺbka vzťahu, a to môže byť hĺbka vzťahu pracovného, hĺbka vzťahu rodinného, hĺbka vzťahu kamarátskeho, alebo aj partnerského. Tak predtým je fajn, aby som ja vôbec mal vytvorenú nejakú intimitu sám so sebou. A tým zase nenarážam len na masturbáciu, ale to hĺbšie spojenie samého so sebou. Hĺbšie poznanie samého Masturbácia seba. nie je za mňa to nie je ako prehlbovanie intimity. No. Môže to byť použité, ak to robím tým vedomým spôsobom, nie? Presne tak. Presne tak. Môže to byť ako, áno, presne tak. Ale ako si povedal, že tá intimita, niečo mi tam napadlo, že sa intimita často spája s tým sexuálnym, alebo tak. A tá intimita ako môže byť fyzická, nič intimnejšie podľa mňa už nie je ako fyzické spojenie. Hej? Ale môže byť aj intimita, presne, je to presne pomenované podľa mňa, je to veľmi pekné, že hĺbka. Za mňa intimita je, keď môžem zdieľať niečo s človekom, alebo byť s človekom, alebo sa odkryť človeku, alebo ľuďom, alebo svetu, alebo proste niekomu, kde ako môžem ísť do zraniteľnosti. Kde môžem zhodiť všetky masky a môžem byť sama sebou. A nie som odsúdená, nie som proste nejakým spôsobom hanená ani nič, ale ten človek ma prijíma takú, aká som. A vo vzťahu to často nie je. A často sa dáva intimita len do toho, že pretože veľakrát vo vzťahu tí partneri sa nerozprávajú o tom, čo skutočne v hĺbke cítia. Dajme tomu, niečo ma naštve a proste niečo sa udeje, ale málo v ktorom vzťahu je to o tom, že tak poďme sa pospať, čo si skutočne vtedy cíti, alebo čo sa skutočne teraz tebe deje. Bez toho, aby ten druhý ho obvinil a odsudil a Takže za mňa je toto intimita. Pozrieť sa, čo a ukázať tú zraniteľnosť vyššie, no ja vlastne mám strach, že ma opustíš. Alebo ja vlastne sa bojím toho a toho, preto sa takto chovám, hej. A teraz povedať človeku, že mám strach, že nie som dosť dobrá, alebo dosť pekná, alebo tak to je odkrytie svojej zraniteľnosti a tam ideš do intimity. A veľakrát sa v tom, ako keby, že dáva tá intimita do spojitosti s tým sexuálnym spojením, ale mne to príde, že tam veľakrát nie je tá intimita. Vôbec. Ja som počula, myslím si, že do Gábora Maté hovoriť niečo, že nejaký jeho kamarát, neviem, či gynekolog alebo čo, s nejakou neviem, či tínedžerkou, alebo tak sa niečo bavili, ona mala sex s nejakým svojím frajerom. A tam bolo, že nevedela, či ten partner ejakuloval, alebo niečo také, a ten lekár jej povedal, no a nemôžeš sa ho to spýtať? A ona povedala, nie, to je príliš intimné. A že vlastne, čo sa deje je, že ten najintimnejší akt, ktorý je, už vôbec nemá nič s intimitou. Pretože sú tam dve osoby, ktoré proste urobia niečo, ale ani nevedia o sebe tú hĺbku a ani sa zdá niekomu intimné spýtať toto. Hej, že vlastne veľakrát to mám pocit, že to ani s intimitou nemá nič spoločné. To je zvláštne. Čo ma tak napadlo, že na rozvoj tej intimity, ty si vravela, že teda sexualita môže byť dotyk, môže byť jeden spôsob, ako tú intimitu rozvíjať. A keď si vravela to, že partnerka komunikuje mužovi, že má pocit, že nie je to dobrá, takéto odhalenie tej zraniteľnosti.
Takže komunikácia môže byť vlastne ďalší spôsob, ako sa tá intimita dá No, rozvíjať. ja som úplne nepovedala, že dotyk môže byť jeden spôsob, ako intimitu rozvíjať, aj keď môže byť, To ale, ja som si tak dal, ale ty si si to si to tak dal, Mhm. pretože ten dotyk bez tej komunikácie si ako nemyslím, že by fungoval. Mhm. Hej, že to je ako jedno s druhým. Mhm. Lebo ja keď sa budem niekoho dotýkať a napríklad budem sa pýtať, či môžem to a to, tak používam tam aj tú komunikáciu. Mhm. Môžem sa ťa tak a tak dotknúť, môžem si ten dotyk zobrať tak a tak, Mhm. je to pre teba OK, je tam dôležitá tá komunikácia. Mhm. A veľakrát v tej intimite, a to zase sa týka viac žien, Mhm. že majú problém, ako vraví sa, že sa nejaká časť mozgu vypína a majú problém proste komunikovať. Mhm. A dajme tomu povedať, čo sa im páči, čo sa im nepáči. A toto je super rozvíjať práve tými cvičeniami s dotykom. Mhm. Lebo pomenovať, toto áno, toto nie. Nezobrať si osobne. Veľa žien mi teraz povedalo, že ja som aj povedala partnerovi a on potom dvakrát mu to akože povedala a ďalšíkrát, no tak keď to neviem, tak ti to tak robiť nebudem. Tak asi som nie dosť dobrý, hej? Mhm. A tak už potom nekomunikuješ, lebo ten človek si to vezme tak osobne. Ja som mala partnera a trebárs ako ešte len k tom začiatku, keď sa len ako učíte, že čo vlastne komu robí dobre, alebo ako tie telá majú súhru, alebo nemajú, tak ja som v tom dosť dobrá, že si poviem, čo chcem. Mhm. Hej, alebo čo. A presne sa to dialo, že ten partner, že proste, tak ale ja viem, čo robím. A ja hovorím, no ale ako ja viem, čo moje telo chce. Mhm. A sa skoro na to urazil. A potom som mu vysvetlila, že ty kokos, ty by si mohol byť strašne rád, že konečne žena, ktorá si nemyslí, že ja by som mal vedieť, čo ona chce, ale ona si to povie, čo chce. Mhm. A on to potom tak ako nejak ako prehodnotil a potom vraví, že vlastne je to fakt super. Mhm. A myslím si, že tak asi tak je to najlepšie. A pokiaľ to je tam potom tá súhra, že to obidvom robí dobre, tak je to super.